Robíte taký plán financií na budúci rok? Viete, ako sa to robí? Ako to robia naozaj bohaté firmy, ktoré tu sú 100 rokov a fakt sú bohaté. V prvom rade si musím povedať, na čo musím vynaložiť peniaze budúci rok, aby som prežil. A tak si zoberiem a spočítam, vymyslím si ako príklad, že ja by som budúci rok mal toľko peňazí na mzdy, toľko to na marketing, toľko to rezervy, toľko to na opravy, toľko na drobný, hmotný, investičný, toľko to na, neviem čo, na telefóny. Viete odhadnúť, aké výdaje budete mať na budúci rok? Nie. Jak sa to robí? Sa kúkáte do minulosti, si robíte účtovníctvo, vaša pani má zo zákona povinnosť robiť analytické účtovníctvo a vám dá tie informácie. Šéfe, prijali sme 200 miliónov korún a z toho 2,71% išlo na telefóny. Celkom vážne toľko, čo na tie telefónne výdaje ide. To som povedal číslo z reálnej firmy. Čiže ja keď si zoberiem všetky výdaje z minulého roku a si zmením na percentá ku príjmu, tak budem vedieť odhadnúť, koľko peniazí na ďalší rok musím zarobiť. Lebo najprv musia peniaze prísť, až potom môžu odísť. Viete o tom? To pre mnohých ľudí úplne nereálne. Že najprv prísť. Tak ideš do reštaurácie, chceš si objednať obed a máš vo vrecku 500 korún, tak si za koľko korún objednáte obed? Za 600? Po viere, že hádam sa na kamarát, čo zacvaká? To asi nerobíte, pevne hovorím, že nie. Ako študenti sme to robili, keď sme išli na pivo, a sme pili a však takto to zaplatí. Išla partia, objednávali pivo a potom došiel chlapík, že treba platiť a však ty. A tam som sa naučil jednu vec. Pokiaľ o financiách rozhoduje skupina, tak skupinová zodpovednosť je žiadna zodpovednosť. Preto o financiách musí rozhodnúť jeden veľmi tvrdý, krutý, taký ako drak, ktorého nemajú často neradi, ale on vydá iba toľko, koľko má, a nie viac.